Dnes je skvelý deň začať cvičiť. Sme doma, je karanténa. A my nič nerobíme, len sedíme a kysneme. Jeme z nudy, jeme pretože sme hladné. Len jeme a potom to vidno aj na našich postavách. Posilovne sú zatvorené, vonku sneží, takže jediná možnosť, ktorá ostáva, je cvičiť doma. Nie každý má motiváciu cvičiť. Na motiváciu k cvičeniu skvele pôsobí dať si nejakú výzvu. A ja som sa rozhodla vyskúšať challenge, čiže výzvu Chloe Ting na postavu presýpacích hlín. Hey everyone, welcome to the 26 Days Hourglass program. Budem každý deň cvičiť podľa jej programu, vyskúšam nejaké recepty a na konci to zhodnotíme, či sa oplatí cvičiť podľa jej programu, alebo si radšej vybrať niekoho iného. Prvý deň. Pozrieme si nejaké pred a po výsledky, či to malo zmysel, či nás to cvičenie bavilo. Mám za sebou prvý deň, 25 minút cvičenia a potím sa, ako je vidieť. Vyzerám znične, ale na to, že to bol prvý deň a dlho som necvičila, to nebolo až také zlé. Pocvičené, poďme jesť. Chloe je síce vegetariánka, ale ja nie som. Takže miesto tofu som použila morčacie prsia. Príprava teriyaki misky je pomerne jednoduchá a rýchla. Posledný deň a toto je moja postava presýpacích hodín. Tada! Ale nie, žartujem. Ako sa zatiaľ cítim? Niektoré cviky boli pre mňa príliš náročné. Napríklad bočná doska spojená s niektorými cvikmi. To som nedala. To som vôbec nedávala. Čo je pre mňa najviditeľnejší rozdiel je horný pás. Tam som citeľne schudla. Neviem presne, koľko centimetrov som dala dole. To si pozrieme až na záver tejto výzvy.
Poďme na to. Deň 10. A ideme začať zatiaľ môjim najobľúbenejším videom z tejto výzvy. Mám za sebou ešte len prvé 10-minútové cvičenie a už sa potím. A nasleduje prúžko. 45 minút cvičenia za mnou a ako môžete vidieť, celé žiarím. Vlastne to je pod. Tak nič. Poďme sa najesť a vidíme sa pri ďalšom cvičení. Yummy. Chuť ma príjemne prekvapila a dala by som 4,5 hviezdičky. A čo sa týka prípravy, tak batáci so mnou veľmi spolupracovať nechceli, tak preto len 3 hviezdičky. Takže menší update, necvičila som už týždeň a keďže do určitého dátumu som to chcela docvičiť, tak ma čaká masakrálny týždeň a budem cvičiť niekoľko dní naraz. Poďme na to. Ale ešte predtým by som vám chcela povedať pár slov o Chloe, pretože bez nej by sme tu teraz neboli a nemohli by sme si vyskúšať jej cviky. Chloe je austrálska youtuberka, ktorá robí fitness a so zdravím súvisiace videá. Tento konkrétny program, na ktorý nájdete link v popise videa, sa zameriava na postavu presýpacích hodín, čiže hlavne zadok a brucho. Je zostavený na 26 dní po 25 až 50 minút cvičenia denne. Keďže už som skoro na konci, dnes ma čaká deň 22, 24 a 25, tak by som to chcela spraviť trochu inak a povedať si, ktoré cviky boli moje najobľúbenejšie, ktoré boli pre mňa najťažšie a ktoré boli najľahšie. Vy to možno budete mať inak, ale toto sú moje postrehy. Čo som si tiež všimla je, že zo začiatku, ako som už hovorila, tak som nevedela urobiť side plank. Teraz už mi nerobí až taký problém. Takisto niektoré cviky, na ktoré som sa neodvážila a robila som len zľahčenú verziu, teraz už zvládam viac menej v pohode. Mám nielen väčšiu silu, ale zaznamenala som aj viditeľné rozdiely na mojej postave. Moje telo je o dosť pevnejšie, čo je skvelé. Ďalší tip, ktorý pre vás mám, je cvičiť v jednotnom čase, najideálnejšie do obedu. Som s týmto trošku mala problém a tým pádom som sa k cvičeniu musela nútiť. Ale ako náhle som začala cvičiť, tak sa mi vyplali endorfíny a užívala som si to. Čo je podľa mňa nevýhoda nie je to pre začiatočníkov, čiže zo začiatku budete s tým mať problém. Takisto mi trochu vadilo, že tam nebol warm-up, takže žiadne zahriate na začiatku. To mi dosť chýbalo, čiže odporúčam sa zahriať predtým, ako pôjdete cvičiť. Tiež si myslím, že by som sa mala viac riadiť svojimi radami, ale keď som si pomyslela, že ma čaká 50 minút cvičenia, úprimne nechcelo sa mi 10 minút zahrievať. Zmeny, ktoré som zaznamenala na svojom tele, bez toho, aby som niečo merala či vážila sa, je, ako som už povedala, pás a takisto boky. Takže teraz si prejdeme cviky, ktoré sú podľa mňa najťažšie, najľahšie, ktoré mali najväčší účinok, ktoré ma prekvapili
Aj napriek tomu, že som vynechala týždeň cvičenia, som na seba hrdá a som rada, že som to dotiahla do konca, pretože výsledky stoja za to. Cítim sa lepšie v svojom tele, cítim sa pevnejšia a statnejšia. A zajtra si to pozrieme v centimetroch. Najťažšie boli pre mňa vo všeobecnosti cviky na brucho, no tieto 3 obzvlášť. A s týmto som mala problém so stabilitou ešte aj pri konci výzvy. Tieto cviky musíte rozhodne vyskúšať. Tieto sa podľa mňa najviac odzrkadlili na mojej postave. Plank with hip dips nebol môj najobľúbenejší, bol ťažký, no rozhodne stojí za toho cvičiť. A táto náročnejšia verzia mostíka sa ukáže na vašom novom guľatučkom zadočku. Russian twisty nemôžete vynechať, pokiaľ chcete mať ploché brúško a možno aj nejaké tie tehličky. Pre každého sú ľahké cviky iné, no ja keď som vedela, že nasleduje tento cvik, vedela som, že si oddychnem a naberiem znova dých. Tento rozhodne nepatril medzi moje obľúbené. A nechcem na to ani myslieť, radšej si poďme spraviť nejaký chutný recept. Príprava dokonalého jogurtu podľa Chloe nie je síce náročná, no vzhľadom na to, že ide iba o jogurt, tak je časovo celkom zdĺhavá. Pozitívum ale je, že tam nie sú žiadne umelé sladidlá a poznáme každú jednu ingredienciu, ktorú sme do nej dali. Ja som použila javorový sirup a med. Najlepšia časť tohto receptu je jednoznačne jahodové pyré, ktoré sme si rozmixovali. Vysokoproteínový, chutný, estetický, proste dokonalý jogurt. Výzva je už na konci. Aj keď som necvičila každý deň, tak vôbec nie som sklamaná, pretože výsledky vidím aj po 16 dňoch a presne 640 minútach cvičenia. Túto výzvu som si náramne užila, hodnotím ju veľmi pozitívne a určite sa k nejakému programu Chloe Ting vrátim. Všetci, čo robíte túto výzvu alebo cvičíte doma, máte na to a určite pokračujte. A keď rozmýšľate, že začnete nejaký program, len smelo do toho. Budete sa cítiť silnejšie a lepšie. Len pripomínam, že všetci máme odlišné typy postav a máme vyzerať odlišne. Takže sa porovnávajte len so svojimi pokrokmi a nezabudnite, že ste krásne. Toto sú moje výsledky a pre referenciu meriam 166 cm. Dúfam, že ste si to užili a ďakujem za zhliadnutie. S týmito výzvami som ešte neskončila. Ostalo nám ešte dosť fitness influenceriek. A tak sa teším na ďalšiu challenge a na ďalšie nové video. Majte krásny deň. Ešte neodchádzajte, tieto nepodarené zábery sú podarené. Dnes je jeden deň. Dnes je skvelý deň na to začať cvičiť. Dnes je skvelý deň na to začať cvičiť. Dnes je ten deň. Poďme cvičiť. A ja si dávam výzvu cvičiť Chloe Ting. Poďme sa najesť. Dodať do svojho tela nejaké proteíny. Wakanda. Každý deň budeme cvičiť podľa programu a uvidíme, či budeme mať výsledky, či ma to bavilo. Vyskúšame si nejaké skvelé recepty.